Som veľmi rád, že stavebné firmy, ktoré sú tu zastúpené, sa cítili byť férovo pozvané a sú súčasťou nových súťaží. Chcem tým len potvrdiť, že náš záujem od začiatku nebol nikoho či vylúčovať alebo trestať, ale naopak vytvoriť férové, transparentné, konkurenčné prostredie, ktoré Slovensku pomáha, ktoré napríklad prináša oveľa výhodnejšie ceny pre občanov, náročnejšie pre staviteľov, ale takto v ekonomike v zdravých pomeroch chodí. Ten rozdiel na cene oproti predchádzajúcej výstavbe je tak významný, že si ho dovolím počiarknúť práve preto, lebo už na tomto úseku, ktorý je dnes v dohode alebo v kontrakte podpísaný, rozdiel na cene oproti PPP forme je vyše 150 miliónov eur, teda viac než 4,5 miliardy slovenských korún. Čo to znamená prakticky? Keďže cena tohto úseku je 115 miliónov, tak ako bola vysúťažená, môžeme postaviť aj ďalší. Môžeme za takýto objem financií pomôcť napríklad po vyše 2 roky s vianočnými príspevkami. Postaviť 1000 nájomných bytov, opraviť, zrekonštruovať pri dnešných cenách asi 500 km cestovej triedy. Aj k tomu príde konkrétnejšia reč. Spomínam to preto, lebo pred vyše rokom sme boli obviňovaní z vlastizrady, zo zastavenia a z mnohých iných súvislostí a pod akýmsi titulom amatérizmu. Toto sú európske pomery, v rámci ktorých takéto dielo spolufinancuje Európska komisia. V pomere 85% ku 15% môžeme a budeme čerpať európske fondy z kohézneho fondu na financovanie tohto diela. Čo je veľmi dobrá správa aj pre situáciu na Slovensku a na východe, je, že pri tejto výstavbe podľa obidvoch firiem v súčte sa dá priamo zamestnať asi 800 zamestnancov, 800 pracovníkov. A vždy k tomu prichádzajú aj súvisiace sekundárne práce alebo služby, čo je veľmi dôležitý faktor tiež pre sociálny a ekonomický rozvoj. Ak to ščítame s úsekmi, ktoré už sú vo výstavbe alebo teraz budú zahajované, a to Levočský, Martinský a Prešovský, spolu tieto úseky zamestnajú asi 4000 ľudí. Hovorím tu často o číslach, mnohí ľudia nemajú predstavu, aké sú to čísla, lebo ide o hodnoty v eurách, aj v korunách sú to ťažko uchopiteľné reálie. 3 balíky PPP projektov znamenali ročnú záťaž na úrovni 600 až 700 miliónov eur. Iba na tých plánovaných zhruba 150 kilometroch. Toľko dnes je problém investovať ročne do výstavby. A čo by sme odkázali tým iným, ktorých sa tie kilometre netýkajú? Na východe, na juhu, na severe. Z čoho by chcel môj predchodca stávať? Z ďalších pôžičiek? A keď dnes máme takéto ceny, tak sa ho pýtam aj verejne, kam mali ísť tie peniaze? Za výstavbu a za prevádzku. Prečo? Prečo tak draho? Samozrejme, PPP forma má svoju opodstatnenosť, ale ako doplnok, nie ako nosná. Nie ako ťažisková. To najpripravenejšie dať na tieto náročné verejno-súkromné partnerstva, orientované na dopyt, respektíve na dostupnosť, nie na dopyt. A o to viac v čase ekonomických ťažkostí to priťaží štátu natoľko, že v kríze môže nielen zostať, ale sa dostať do insolventnosti, do platobnej neschopnosti. Tento model, ktorý sme zvolili, je európsky, je transparentný, výhodný pre všetkých občanov, možno nie pre niektorých bývalých kšeftárov.